Monika, vy ste aj šuchli tú vec tam hore hlavou? Alebo úplne, že milimetre ste išli od toho? Nie. Ja, dobre. To je taká až povera, že kto sa toho dotkne, zbohatne do rána. To som mala vedieť predtým. Do ktorého rána. A kto sa dotkne cestou sem aj späť, tak nahradí vláda. Proste, to sa aj skrimuje. Preto všetci chodia týmto smerom preč. Ale je to zase pekne ocapkané, lebo každý tomu veria, nič neprichádza to. Smola. Michal.